Takže dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního rozhovoru Janko versus Hulk, versus Slovakia Hulk ze Slovenska. Za nějakých 5 minut pozveme naše dva hosty a budeme se bavit hlavně o jejich zápase. Budeme se bavit o Arm Rivals 12, který budou příští sobotu, přesně za týden, 22.11. v Povrlech. Povrly, Ústecký kraj. Zápasy začínají o 13 hodin, takže těším se na vás, pokud dorazíte, a pokud nedorazíte, tak vás, nebo na dálku, budeme propojený live streamem, který najdete na stránkách www.streetarmwrestling.com. Každopádně já se jenom tady podívám, kdo co píše. Takže mimochodem můžete psát otázky, některý z vás, nebo některé otázky já budu číst, pokud na to zbyde čas, protože já mám tady připravených několik otázek pro borce a potom už nějaké otázky jsou samozřejmě od vás napsané během dneška, takže vlastně to budu nějak kombinovat, ale budu se vás samozřejmě ptát i tady online. Nazdar šampiona, přišel jsem pozdravit, ahoj, ahoj. Zdravím všechny, tak trošičku čekáme, ještě 4 minutky a potom pozveme zbytek. A jak už jsem říkal, 22.11. Povrly, Ústecký kraj, Arm Rivals 12. Velký rivalové, možná největší Arm Rivals, který doposud byly. Já si myslím, že určitě, protože každý rivalové jsou víc a víc, stoupáme vejš. V každém případě dneska se budeme bavit s 2 borcema, který jsou tahouni těchto Arm Rivals a bude to vlastně hlavní zápas toho dne. Takže lidi se přidávají, to je dobře a já budu opakovat plus minus nějaké informace, které jsem říkal doteď. Myslím si, že by bylo fajn za zmínku představit rozhodčí. Rozhodčí si představíme až potom, co podiskutujeme spolu, Maty. Každopádně rozhodčí představíme samozřejmě na místě, na Arm Rivals 12. V každém případě, pokud budete chtít dorazit, doražte už na 12. hodinu, nebo maximálně na 13. hodinu, protože od 13 hodin začínají zápasy v Povrlech. Pokud nedorazíte, můžete se dívat online na stránkách www.streetarmwrestling.com a můžete tam najít 2 bloky a v prvním bloku jsou 4 první zápasy, v druhém bloku jsou dalších 5 zápasů. Celkem 9 zápasů. Takže máte se na co těšit. Nabouchaná karta. Velmi nabouchaná karta. A tenhle zápas, o kterém se budeme bavit dneska, tak vítěz bude mít možnost získat putovní kladivo Arm Rivals. A to od Jaroslava Zeleného, který je držitelem putovního kladiva Arm Rivals nad 102 kg. Takže já za chviličku se připojím a teď za nějaký 2 minutky pozveme naše 2 hosty. Je perfektní. Borci, začneme jednou jednoduchou otázkou. Jak jste vlastně zaznamenali jeden druhýho a kdy to bylo? Protože vy se znáte už nějakou dobu, mám pocit, že jo? Kdo má začínat? Kdo chce? Tak môžem skúsiť ja prvý.
Dobre. V podstate boli majstrovstvá Slovenska v Ivánke pri Dunaji za federáciu SUA, čo je vlastne o federácie IFA. A došli sme tam ako s kamošmi a ja už som to vtedy tak sledoval ešte predtým aj v mojich začiatkoch, jak som začal cvičiť a tak, lebo však Sveglik už je tiež nejakých pár rokov na YouTube, no a v podstate videl som tam jeho, na tom Sveglifte aj s Jakubom Menžlom a s Honzou Krasíckým a s týmito, čo tam všetci možní sú. No a bol v tej Ivánke pri Dunaji, on vtedy išiel za amatérov, ja som vtedy išiel za mužov, za profíkov, lebo ako ja som bol junior, ale tam ja som mal 18 rokov, ale tá juniorka je do 18 a tam sa už nedalo ísť, keď si už mal 18, už si musel ísť za mužov. A ja som sa tam odsúbojil a on mi tak potom hovorí popri tom, že skúsme si zatiaľ na boku stola a mali sme tak na rovinu silu. No a už odtedy sa to potom tak nejak ťahlo a až nakoniec teda sme vymysleli, že bude teda tá vendeta. No. Presne, jak vraví. Ja na tú prvú súťaž som išiel úplne akože omylom v podstate, vieš, že ja som sa len dozvedel, že sú majstrovstvá, tak som šiel, mal som ako piču natrénované. Každopádne došli sme tam, skúsili sme si to ako amatérsky, bolo to super a Adam mi hneďka padol do oka, lebo tam bol úplne obrovský. Tam bol v tom jeho custom tričku, proste taká úplne gorila tam vždycky nastúpený, takže jeho si ako nešlo nevšimnúť. Hej, ako nešlo to proste. Zajímavý. Takže vlastně už vás spojila páka, dá se říct. Tak my jsme se první den, co jsme se potkali, tak jsme se hnedka táhli za tím stolem, že jo? Takže vlastně dá se říct, že už tak trošku víte, do čeho jdete, ne? Oba dva. No, trošku sa poznáme, akože odtedy samozrejme sa veľa vecí zmenilo a ja som trošku pomenil techniku, prišli do toho nejaké zranenia, nemám ešte úplne v poriadku tú pravú ruku, do toho on sa výrazne zlepšil, hej, čo sa týka aj sily, aj vlastne techniky, už to úplne ináč ťahá, jak ťahal vtedy, stačilo iba zastaviť, ako vtedy som už samozrejme moc sily nemal, keďže ja som sa tam ťahal s ovadami, jak je zdenorečný, Rastio Tomaga a takýto, hej, takže ja som tam bol úplne, že totálne vysílený. Ale už aj tak som dal v tej problém zadržať, keď som bol kvázi už silovo, jak sa povie, možno o 70% menej, hej, do tej súťaži a už ešte chalani, moji kamoši, čo tam boli so mnou, že chod s tým tady Janko, že chcem si to pozrieť, ešte ma nahovorali just na to, tak ja reku, že však pôjdem, vyskúšame teda. No. Ale on ako mal pozor, on vtedy ne, že úplne piču mal natrénovanú, on ťahal tak, aby si nezlomil ruku, ale neťahal ani tak zle, hej, akože bol dobrý vrch. Vtedy to mal taký polovrch, polospodok, teraz už je náhodou veľmi dobrý vrchár. A Lukáša Michnu, keď vyprášil, tak to som kúkal, ako ja som myslel, že Michna to vyhrá ako nič zlom, hej, ale ako ja poznám... Celá hala, však tam normálne znelo, akože Michna, a ja úplne, vieš, ja som zvyknutý, že mne ľudia skandujú. Chápeš, akože s tým, čo ja robím, tak ja som zvyknutý, že mám ten dav na svojej strane. Tam mi fandila len manželka. Ale Michta, akože on je, pozor, on kurva, on je dobre silný, ako to, ako fakt, mňa porazil v tej na pravú ruku na dobrej vode, hej, vtedy raz sa... A ako keby, ja neviem, jak to povedať nejak slušne, ale to bol pre mňa akože ten najťažší zápas sezóny, chápeš ma? Že to bola tá najväčšia výzva, to som príjmal s tým, že bol som z toho trošku dosratý a hrozne mi ako uľavilo, keď ten zápas ako vyšiel, chápeš? No, ale... ja som vtedy kúkal, to sme vtedy kúkali všetci, hovorím aj v posilke chalanom, že reku, no chlapci, ja sme prdeli. Nabral silu. Lebo ja hovorím, ja tú pravú ruku nemám nejak extra v pohode, akože viem ju zatiahnuť, len úplne iné je zápas, hej, že keď si na ostro na zápase, lebo predsa napracuje adrenalín a tak, nebolí ťa tá ruka potom, hej, lebo však samozrejme tá adrenalín stúpa a toto všetko, čo sa toho týka, tak to úplne ináč sa nastavíš, vieš, aj úplne ináč sa musíš už chytiť, lebo však na tréningu sa môžeš chytiť, že môžeš trošku zalomiť zápäsie, trošku vyššie si dať prsty, hoď čo, a to v zápase už musíš byť naozaj striktne a tam už potom už sa ide ťahať, no. Ja ako ešte tiež teraz som mal tak ťažké obdobie, že mesiac som pomaly ani necvičil, do tohoto zranenie jedno, druhé, ale tak zatiaľ som sa dal naspäť nejak do formy, tak dúfam, že to bude, že to dobre dopadne, no. Ja sa priznám, ja mám teraz životnú formu. Ako proste mám, akože... Vidím, v tej páke určite, to som videl. A ešte by som rozvedol tú predchádzajúcu otázku. Ja som sa vyložne ako vyvíjal ako pákar, hrozným spôsobom, že ja keď som začal ten šport robiť, tak ja som nemal žiaden vršok a mal som len spodok a to bola taká tá hrubá strongmanská sila, čo som práve mal z tých minulých športov. Áno. Ale z toho ma bolel lakeť, že jo. Takže samozrejme som si vybral, OK, tak toto nie je cesta, budem sa učiť vršok, ale ja som to celé musel prehádzať
Potom, jak vravíš, keď sme sa videli my, tak som bol taký polo niečo, ťažko povedať, čo to vlastne bolo. A teraz už som taký akože dominantný vrchár, by som povedal. No. Vtedy si bol ešte taký drevený, že bola tam tá technika na to, aby si nezlomil ruku, ale nebolo to tam úplne také, si to vedel úplne zalomiť, bolo to také drevené, hej, ale sila tam ako bola brutálna a aj tá technika bola už taká o niečo lepšia, no. Ale a to se bavíte o tom, kdy jste se viděli na tom hřišti v tom Brně, nebo kde to bylo? Ne, ešte dávno. Jsme se viděli poprvé právě na zápase. Poprvé. Roky. Dobře, a když se bavíme o tom, když to bylo na tom veřejném tréninku, tak to jste taky se setkali spolu, že jo? A to je nejčerstvější, to je vlastně pár měsíců zpátky, dejme tomu, 4 měsíce. No a co tam? Protože vy jste se už setkali tolikrát u stolu, dá se říct, že... No, dvakrát. No, ale máte už něco za sebou a mě zajímá otázka, kdybyste měli říct jednu slabinu toho druhýho, tak co by to bylo? A může začít Janko. Jednu slabinu. Ale zase známe to. Tak kámo, já nevím, protože jako, chápeš, my jsme se nikdy netáhli jakože v supermači. A kdybych měl kdyby slabinu, co měl jako kdyby na sparingu, tak mi přišlo, že ty starty nebyly extra rychlý, ale já předpokládám, že on rychle startuje jenom na zápase, chápeš? Takže jakože já nemám jak vědět, protože startoval pomaly, ale na sparingu každý startuje pomaly. Takže nevím. Takže nevíš. Nevím. Tak co ty, Adame? No presne ako hovorí, alebo tak to mi aj viacero ľudí hovorí, že ja som úplne iný na zápase a úplne iný na sparingu. No na sparingu sa so mnou dá zaťať a potom na zápase už je to iná liga. Aj keď teraz to je s tým zranením tak, ale malo by to ísť v pohode. No ale u ňoho je jedna veľká slabina to, že on nemá za sebou toľko zápasov, hej. A to, že on nevie ťahať bez pásky. Lebo bez pásky sme sa tam vtedy šmykli, viac menej som ho už mal skoro aj nalomeného na ten vrch, ale keď sme sa zviazali, tak už to bolo naprno na tú pravú ruku. Tam vtedy potom išli na tú ľavú, to som vtedy vedel podržať a sundať, ale na tú pravú tam som si vtedy ani neprdol. Ja som vtedy týždeň po tom zápase, alebo 2, čo sme boli v Žeclave, tam som vyhral prvé miesto aj v juniorke, aj v mužoch. Hej, tam som aj Cinka porazil, aj Pantáleka, potom ten Pantálek zdolal na tú pravú ruku, takže som mal 3 zlaté medaile, hej, 2 z juniorky a 1 z mužov a potom som mal striebornú vlastne na tú pravú ruku. No a to hovorím, no tá vysúťaženosť, on není vysúťažený, Janko není vysúťažený, lebo nemal to pomaly kde nabrať, viac menej sa ťahali iba s ľuďmi, došli k nemu síce chalani profíci, hej, a vysvetľoval mi, že čo aj, akože videl som aj Patrik Juhas, došiel, vysvetľoval ti, aj som videl, že si ešte aj tam s takým tým Čechom, bože, čo má takto tie vlasy, vieš, načísané dozadu. S všetkými profíkmi. Predvčerom posledný trénink som mal s Peťom Čelešom. Prišiel domov do garáže, išli sme proste tréning spolu. No. Vieš, a to má takéto, ale oficiálne z toho súťaženia a tak ešte nemáte, aj keď rozbil Michnu, hej, ale tam je to potom aj štýl na štýl, aj kto jak sa jak pripraví, vieš, a Michna išiel 3 kola, zistil, že mu nejde vrch, vieš, a on aj tak išiel znovu vrch a znovu vrch. Tak keď ti tam nejde, tak už... Vrchár, vieš, on není hukáč. Ale už zmením techniku, vieš, že ja napríklad nejdem mi vrch, tak už tam letím na kladivo, alebo tam letím na triceps, alebo tam idem do boku, proste jak to zmením, hej, že nehádžem sa do toho. Ináč presne toto mi vraveli ľudia, som sa bavil s tými ako lepšími pákarmi, oni vraveli, no pôjdeš s ním vršok, on zistí, že vršok neutrhne a v druhom hodí kladivo. No. Presne to povedali o tebe, presne to, čo si teraz povedal. Však áno, lebo to je presne tá výchcanosť, vieš, a toto ešte akoby chýba. On keby mal na súťaže toľko, čo mám ja teraz môžem vás potom zobrať ku sebe do izby, tam mám takto rado medaile, ešte som to rozšíril, tú zbierku, môžem vám to potom ukázať. Vy ste videli, že koľko už mám toho za sebou. Mám tam aj svetové titul, však som vicemajster sveta za IFU, na ľavú, na pravú ruku v juniorke do 18 rokov, alebo to bolo do 21, tuším. Není skromnej. Nepamätám si to presne, no. Len tá vysúťaženosť je tam iná, vieš, že už aj ja viem iné ťahy, jaké on ešte nevie, že toto je jediná tá slabosť a bez tej pásky, ale ináč ako je silný ako on. Áno, Adam má odzápasené úplne extrémne veľa, takže to sa akože nedá zrovnávať, lebo Beržia som mal 2 oficiálne supermače a 1 neoficiálny, takže mal som za život 3 supermače. Akože áno, nikdy som neprehral ani kolo, nikdy. Ale chýbajú tam tie skúsenosti, akože reálne to, čo Adam spravil za 1 sezónu, tak ja mám za celý život, že jo. Dobře, ale víte co, teď vlastně, když se tady vás poslouchám,
tak dá se říct, že jakoby favoritem by měl být jednoznačně Adam, prostě jednoznačně, jo? Ale když jsem Papírově, dával... ale papír není všechno. No právě, No, presne. ale koukejte, já jsem dával tu anketu a hlasovalo tam přes 100 lidí a procentuálně to bylo 75 ku 25 pro Janka, jo, že Ale vyhraje to je Jan. Michnovi, kámo, to je všechno kvôli tomu supermarketu. Presne, toto som išiel povedať, lebo každý vie, že Michna, on je kurva silný, pozor, to není len taký super, že ela, hop, vieš, a ešte keď vedia, že ja mám ešte dodrbanú tú pravú ruku, lebo každý vie, že so mnou na lavačku bol najväčší problém, lebo ten, kto už naozaj sundá mňa na tú lavu, tak už je naozaj fakt, že boss. A tak no. A ešte ber, že Michna týždeň na to išiel do Maďarska a tam bol, myslím, zlatý a strieborný. Ľavá a pravá. Ale presne takto, raz som to tiež pokazil, že som mal týždeň súťaž a potom som išiel týždeň na to, no aj keď ten týždeň celý nič nerobíš, to ťa tak ťa to zničí, že už potom je zaťať. Ale Michna to ešte dokázal potom super mači s ním a vyhral tam, že Michna, on je akože fakt neskutočne dobrý. Že ako, a odtedy mu to ešte teprv ako stupla, vieš, tá ona. Lebo ja ako... Si vyberal Michnu, lebo bol veľmi ako skúsený. Prišlo mi to ako, že to je zápas s niekým, kto proste viem, že je dobrý, viem, že proste to robí dobre. A teba, Adam, som si vybral kvôli tomu, že si proste obrovské hovado a chcel som konečne byť ten menší. Tom, aby ľudia nemohli mi povedať, že vyhrávam, lebo som ťažší, lebo mám väčšie svaly. Ty máš proste... Keď som ten zápas prijímal, mal som 115. Len kvôli tebe som pribral na 125. Ale furt si ťažší, furt si väčší a to sa mi na tom ľúbi. Veľký skúsený borec. Ale oni tí ľudia presne toto nerozumejú. Ja keď som natáčal na TikTok, že ja tam tiež 15 200 followerov a furt tam bol nejaký hater a furt to robíte celým telom, alebo teraz ťa vyprášilo niečo menšie a tak ďalej a tak ďalej. Keď tam robí človek silový tréning, to není ako objem svalu, že chytím ja 10 kg jednoručku a idem furt takto. Áno, ja robím aj to, že chcem byť aj teda veľký, aj sa vyžerem a teda, ale ty keď robíš hlavne ten silový tréning, tak si kurva naviažem 60 kg na tú pronáciu a idem s tým sem, pomaličky to spustím a znovu, takto to urobím 3-krát a dosť. Vieš, a z toho ti nerastú svaly, lebo ich tak nerozbiješ, ale rastie tam tá hrubá sila. To je to, čo si tí ľudia viacerí neuvedomujú. Vieš, že preto ťa môže aj vyprášiť ten ľahčí super. Akože za mňa tí ľudia, čo píšu, že to je len o váhe, tak by sa mali chytiť s mladým Matušom Polákom. No, veru. Myslím, že veľa bolo dosť prekvapený, čo na tých kilách vyrobiť. No, to ja veru ozaj áno. Ešte je tu výbušnosť a dynamiku, ako on má v tej ruke, že on to naozaj drží do tej poslednej chvíle tak úplne uvoľnené a potom tam zrazu vyštartuje, rachne a... No. Tak, no. Chtěl jsem se vás zeptat, protože podle mě, tak to, že to je největší zápas Army Wars, to je jako 100% váš zápas, ale co se týče třeba československé scény, co se týče páky, já si myslím, že to je největší zápas Československa. A teď jenom váš názor, jestli ano nebo ne. Že takovýhle pocit mám, nikdo se nezajímal o zápas víc, nikdy jsem neviděl v České republice. Na Slovensku nevím, protože na Slovensku nejsem, ale zase tady máme Adama, vlastně i tebe, Janko, že jo? Tak vlastně vy víte nejlíp. Je to největší československý zápas? Můj názor je, že musíme oddeliť pákařskou komunitu a širokou veřejnost. Z hlediska široké veřejnosti to je klidně pravda, z hlediska pákařské komunity je to úplně jinak. Protože ta veřejná mínka a to, co znají lidi v rámci té komunity, jsou dva úplně odlišné věci. Dobře, ale vlastně, i kdybych se podíval na tu pákařskou scénu, tak větší zápas jsem neslyšel o něm ani. Aj v tej pákarskej scéne to je takisto, že to je tiež najväčší zápas. Akože úplne, že my by sme boli obidva najsilnejší, že ja zo Slovenska a od Česka, akože z tohoto hľadiska to není tak, ale je to najsledovanejší. Že samozrejme, keby išiel čo aj Michalička proti, ja neviem, Zdenovi Horečnému, alebo Zdeno Horečný versus, ja neviem, Šimon Polák, alebo Martin Minárovič, alebo takéto, bol by to väčší zápas akože silovo, že sú tí borci silnejší od nás, ale nebolo by to až tak sledované, pretože hovorím, ja mám ten TikTok, on má zase YouTube a celkovo sme tam obidvaja takí, že tí ľudia sú zvedaví, že čo to a jak to bude, hej, že kto to vyhrá. Akože on to aj z tej pákarskej scény je toto najsledovanejšie, čo tam momentálne oni môžu vidieť. Hej, ja hovorím, aj keby išli silnejší superi od nás proti sebe, aj tak by tam oni nemali až takú sledovanosť, jak bude mať tento zápas. Tento zápas bude také, viac menej niečo, jak bol zápas storočia v oktagóne, hej. Doslova, lebo je to tak, lebo... Ak to hodnotíš sledovanosťou, tak určite. Ja som do toho chcel ako začať absolútnu úroveň, lebo čo si budeme, akože nemôžeme sa porovnávať, ja neviem, s Čelešom, Vaculovičom a týmito ľuďmi, ale áno, z hľadiska popularity si myslím, že ako určite.
A hlavně kvůli tomu, že jste první, jakoby takhle velký zápas. Oni samozřejmě, jo, ale oni ten zápas nemají teď, jo, takže vlastně vy budete první, takhle největší zápas, takže já jsem strašně rád, že to bude zrovna Street Wrestling, kdo vás budete mít, to, protože klobouček, děkuju vám. Já se chci zeptat na další otázku a to je, jaké očekáváte skóre, když byste měli předpokládat nějakým způsobem. Já mám binární zápasy. Já buď vyhraju všechno, nebo prohraju všechno. Takže jak Levan, vždycky jenom já jako kdyby... Já moc jakože nemám jako střídavý kole, já jsem to moc krát ani nezažil. Jakože většinou, když se potkám s někým, tak buď je lepší já nebo on a buď ho dominuju nebo ne. A kolikrát se mi stane, že mám někoho a idem s ním povedzme 10-0 prehrám, stretnem ho za půl roka a 10-0 vyhrám. Ale akože, že by som sa s niekým striedal, to som snad nezažil v živote. Ale to je presne to, lebo ty si v tom športe veľmi krátko, vieš, a ešte obzvlášť na tej profesionálnej scéne, lebo ty furt ešte rastieš aj tou technikou, lebo ja už napríklad nemám kde rast technikou, keďže ja už všetky techniky ovládam. Ja môžem už raz iba silovo hore, ale ty môžeš raz ešte aj silovo hore a ešte aj technikou, vieš. Ty ešte tú techniku nemáš úplne tak dobre vycibrenú, ty ich dávaš dole len preto, máš extrémne brutálnu silu, aj z toho silového trojboja, aj z týchto všetkých vecí, vieš, a to sa ti tam nazbiera, ešte keď do toho trénuješ, vieš, ty sa môžeš ešte aj tou technikou posúvať, vieš. Čiže ešte aj to je u teba veľmi dobré, vieš, že ty ešte keď sa naučíš tú techniku úplne 100% a potom už tiež sa budeš posúvať iba silou, tak potom už bude mať aj čeleš čo robiť, neboj sa, vieš. Už ja si myslím, že som každý rok úplne iný pákar a v počiatku som mal pocit, že za toľko talentu na to nemám, ale teraz, jak vidím, jak sa to posúva, tak viem, že teraz na tej úrovni nie som, ale myslím si, že kľudne za 3 roky by som mohol byť akože úplne absolútna špička. Ako verím tomu už teraz. Je to tak, keď sa ti nestane žiaden úraz, žiadne zranenie, nič, budete to stále baviť, ja si myslím, že budeš, no. Lebo akože posúvam a stále som tam mal, že viacej to nepôjde. A ľudia, s ktorými som mal strašný problém, zrazu nemám problém. A sú to vyloženie také ako skokové zmeny, že každá tá príprava, ja mám pocit, že som úplne ako iný pákar. A nemyslím si, že to skončí za týždeň ani za 2. Myslím si, že to kľudne niekoľko rokov ešte takto môže pokračovať. Jasné. A ty máš ešte aj obrovskú výhodu to, vieš, ne, ty asi nechodíš do roboty, že ty sa živíš ako youtuber na plný úväzok, vieš. Lebo ako dobre, hej, že ľudia si teraz môžu, ale tí, ktorí to nevedia, vieš, ja napríklad robím teraz v autoservise. Máme sezónu, vieš, prezúvania auta. Tam keď prezuješ 20 aut denne, vieš, a jedno koleso váži aj 50 kg, tam sa uťažíš, potom ideš ešte cvičiť a teď, vieš, kdežto ty iba prídeš do gymu, urobíš si kvázi video, samozrejme musíš aj nad tým stráviť, aj nejaký čas, kým to postriháš a tak ďalej, ale zďaleka nie si toľko narobený a to je tiež tvoja extrémna výhoda, ktorú ty musíš využiť to, aby sa dostal na ten vrchol, vieš. Je to akože uznávam, lebo akože berže, ľudia vstanú a idú na 12 do roboty, ja stanem, spravím si kávu, idem do garáže, tam mám svoj stolík, tam mám svoje činky, tam si akože klidečku cvičím svoje, takže akože nebudem klamať, akože toto je určite ako výhoda veľká. No jasné. Samozrejme, pozor, aj to neberte ľudia teraz z komentárov a takto, čo to sledujete, že on teraz si vála šunky doma. Ja tiež napríklad, keď točím videá, ja robím síce do 2 minút, ale tiež mi to dá dobre zabrať, kým to tam postriam, dám tam hudbu a teda to, čo oni robia, 45 minútové videa, hodinu, tak to ako to on nad tým stráví zase večer, alebo možno aj 2 dní nad tým, hej? Ale... On na to má lidi. No máme lidi, ale akože občas se ti fakt stane, že jenom zorganizovat to a tohle, že s tím strávíš tolik času, Určitě. že aj to strihanie znamená, že si tím nestrávil ako niekoľko dní úplne v pohode. To je strašne mentálne vyčerpávajúca robota, hej, čo sa toho týka, aj zorganizovať to, aj vidíš, že predáva vlastne proteín a teda, to strašne veľa ľudí musíš dohodnúť, aby si toto tam dohodol, toto hen tam, aby ten tvoj produkt išiel na trh a teda, vieš, ale furt to nie je taká tá fyzická robota, vieš, furt je to taká tá mentálna, ale tiež musí byť narobený hodne, hej. Ale ako oproti tým klasickým je to obrovská výhoda, ale to zase tiež treba vedieť sa takto aj predať, vieš. No. Můžu se zeptat na jednu věc, taková představa. Chytáte se, první kolo, čekáte na ready go a teď je první vteřina zápasu. Jak ta první vteřina vypadá? Co se děje? Protože to je strašně zajímavý, protože vy nejspíš, moje představa, vy oba dva budete vršek z začátku. A ten vršek hodně rozhoduje pár procent a už jeden dominuje nad tím druhým, takže mě zajímá vaše představa. Je ready go a jak to vypadá?
Hele, já jsem ti to říkal po tom minulém zápasu, já ani nepotřebuji. Mně stačí 0,2 vteřiny a já vím, kdo je v tom vršku silnější. Já to vím jako v podstatě okamžitě, když zaberem. A pro mě je právě ten zápas velký části rozhodlej v tu první půl vteřinu, 0,2 vteřiny, protože pokud mám větší silu já, tak vím, že on už celý zápas musí vymýšlet píčoviny. Vím, že už tam musí skákat, že už musí dělat figle, už musí dělat triky, ale vím, že ten normální zápas hrubý sily vyhrávám já. A pokud naopak prohraju, tak vím, že jsou tak nějak jako v řiti, že jo. Ale otázka je, jak to bude vypadat. No, ale podľa mňa určite prvú sekundu sa šmykneme a pojeme na pásku. Ja som si istý, že to buď poje na pásku, alebo že keď sa ho podarí nejak zastavilo, že rýchle sa prechytím vyššie, tak mu tam budem vedieť ho proste ako dotlačiť aj bez tej pásky, ale ja som o to presvedčený, že to isto poje na pásku. Ale toto je presne, ako on hovorí, že tiež za prvú sekundu presne vieš, ktorá bije. Ale už sa mi stalo aj také zápasy, že som cítil, že tento bude mať silu jak hovado, sme sa šmykli a išli sme znovu vrch a zrazu som ho mala bum, vieš, lebo aj iné na pásku ťahať. Dobře. Nechcem znieť arogantne. Ale určite sa šmykneme a pojeme na tú pásku, ja som o tom presvedčený. A minimálne bude aj rozhodcovský. Áno, ja pravím, že budem k tebe úprimne, nechcem znieť arogantne, ale ja neverím, že ma dokáže zastaviť proste v tú prvú ranu. Neverím tomu. No, tam je to možné, no, na tú pravú ruku už začíname pochybnosti aj áno. Tam aj tie štarty sú, tá dynamika, všetko možné, vieš, ten, kto to nezažil, nevie, vieš, ja tiež koľkokrát si poviem, že na tréningu, že no, nedám to, ale nakoniec na zápase mu urobím mu ten vrch. Takže opravdu to může vypadat, takže opravdu to bude vypadat, ale že jste se shodli, dá se říct, že Janko bude dominovat v první vteřině a bude vlastně držet ten vršek v podstatě, bude dominovat. Je to tak? Shoduješ se i ty, Adame? Je to možné. No. Dobře, ale v tom případě, když to takhle dopadne a ve strepu to dopadne stejně, tak potom to může směřovat furt na Jankovou stranu. A co v tu chvíli přichází? Co tam máš za zbraně? Můžeš i do huku, když můžeš podržet, Adame? Můžeš ho zastavit i tam? Keď má Sunda na ten vrch, tak bol by som sprostý, aby som s tým 6 kôl ďalších odohral na ten vrch. Tak samozrejme tam budem skúšať niečo iné, vieš, nejaký Kings mu zastavím ho, potom sa tam vrátim, prehodím ho na triceps, vieš, proste musím tam niečo skúšať, vieš. Musím tam vyskúšať spodok, musím tam vyskúšať strašne veľa vecí, vieš, a to ja aj potom aj ucítim na tej ruke, kde on má slabinu, vieš. Dobre je to, že ja viem aj sa zamknúť a držať to iba na tej kosti, vieš. A ja tam udýcham, vieš, vydržím, prestane to jemu, vieš, a už zrazu pôjde dole, vieš. To strašne veľa vecí tam je, ale určite aj pôjdem 6 kôl, to isté, vieš. To by som bol sprostý, vieš. Keby to bol dobre napínavý zápas, vieš, že sotva vyhral, alebo že ťa len udýchá ten vrch, tak samozrejme áno, vtedy ideš znovu ďalšie kolo vrch, ale takto to je také, no. Ale asi bude dominovať z hľadiska toho môjho zápestia a toho bicepsu a celkovo, jak mám ja dodrbanú tú pravú ruku, tak asi bude dominovať on, no. Ale tak to všetko závisí od toho štartu, hej, hovorím, ja som úplne iný na súťaži a úplne iný na tréningu, hej. Ale čo je dosť podstatná vec, my budeme mať zápas o takej tej 18. Lebo my máme hlavný zápas, vieš, pred nami pôjde každý, ale. To je pravda, my sme až vlastne prakticky večer, že jo? To je 6 hodina. To ne, já si myslím, že tak půl páta třeba. Půl páta, asi tak plus minus. No, ale ještě mi řekněte. Já jsem chtěl říct, že jsou jako kdyby takový ty adrenalinový typy a pak takový ty klidný typy. A já jsem celý život byl právě ten člověk, co se musí jako fakt jako vymotivovat, vyzuřit, prostě aby měl tu plnou silu. V každém jiném sportu mi to házelo desítky kilo. Jako mě na benchi zuřivost hodí 20 kilo, jo. Já prostě na to zvednu, tak musím být nasranej. A právě jakože to, co lidi znají jako moji silu za stolem, tak to je ta klidná sila. A právě ten úplnej rage mám právě jenom v těch Nápodobne, no. Tiež som taký, že proste, lebo vtedy máš aj ten adrenalín a to úplne až pracuje. A pozor, vieš, to my tam nepôjdeme len tak, že ho tam obidvaja, každý z nás dvoch bude dávať na 100%, tam, lebo to sa jedná aj o povesť jedného aj druhého. A jak to dopadne, ak chce, tak či onak sa ešte môže stať, že bude ven odveta, vieš, a keď náhodou už jeden vyhrá, v odvetu vyhráš, tak ľudia budú chcieť vidieť ešte aj tú trilógiu, vieš, lebo tam sa bojuje aj o tú česť, aj o to, že proste teraz každý si to zoberte v hlave, aj tí, čo to počúvate. Máte proti sebe supera a je to iba medzi vami dvomi a teraz čaká celé Česko, celé Slovensko, jak ten zápas dopadne, ak kto vyhrá. Hej? Tak samozrejme, že tam nejdete s tým, že idem to prehrať. Každý sa pripraví a pôjde tam na 100% a odovzdá na tom stole aj dušu, aj keď tam mal zomrieť. Proste.
To proste tak je, lebo to na našich dvoch pleciach teraz ako fakt veľká zodpovednosť ide o to. Hej. Ja si tiež nemôžem dovoliť tam proste prehrať jak blato, že bum, bum, a potom mňa tu všetci vysmejú, vieš. No a teď je to tak, no. A teď se mi vyskytuje otázka, a že co pro vás teda znamená ten zápas. Ty si to, Adame, to vlastně jakoby řek, a ne, že jenom tady to všechno, co si řek, ale vlastně ještě máte šanci potom jít o kladivo proti Jardovi Zelenému. A tak Janko, co pro tebe znamená tady ten zápas? Adam to vlastně řekl už. Takto pre mňa ten zápas je, vravím, taký akože vrchol sezóny, na čo som sa chystal teraz pol roka. Trošku sa mi rozležalo v hlave. Neviem, že či chcem akože potom vyzývať Jardu, keby som vyhral, lebo mám teraz nejaké ďalšie ciele a úplne na to, aby som mohol ísť výherne proti Jardovi, tak by som potrebal žiť ďalší pol rok tak, jak žijem teraz. A úplne sa mi do toho nechce. Lebo ja verím, ja som teraz nabral 10 kg len kvôli tebe. Ja som teraz išiel tie silovky, zanedbával som niektoré zdravotné veci práve len kvôli tomuto zápasu a úplne sa mi tak ďalší pol rok žiť úplne nechce. Takže nejaký úplne takto veľký zápas by som si dal keď tak až ešte neskôr, až povedzme o rok alebo takto. Ale toto je pre mňa taká čerešnička na dorte a práve potrebujem, aby to bola nezlomená šňura. Lebo ja chápem, že som doteraz neprehral ani kolo v Supermaši, ešte nikdy. A člověk nechce úplně prísť o to čisté tričko, že? Ano, to je důležitý, no, jakoby vymýšlet zápasy tak, aby ti to vycházelo. Dá se říct, že když to beru tady trošičku z psychologie, tak ty si vyzval, nebo kdo se vyzval mezi váma jako první, nebo kdo On sa prvý ozval, hej, ja už som mu to dávnejšie núkal, že však poďme, spravme to, však ja som najsledovanejší na Slovensku, hej, na TikToku, on je zase na YouTube a hlavne v Česku, však poďme na to a zároveň tento šport ešte vyššie posunieme, hej, aj pre tých divákov, aj to bude sledovanejšie, aj ten šport začne naberať grády a tieto všetky veci, poďme na to, jemu sa furt do toho nejak nechcelo, lebo však samozrejme, že sa na to chce dobre pripraviť a tak, a nebola tam ešte aj tá motivácia, možno si ešte na to ani neveril, ale už po tom prvom, lebo ja som mal mať v podstate s Práčkom zápas, ale že sa to nedalo uskutočniť, keďže jen tam vo vedení proste to bolo tak, jak to bolo, no a uvidíme, jak to bude. Akože ja ti to veci nerobím naplno, akože vravím tým, že práve mňa ako keby živí to, že proste sa prezentujem ako športové, že niečo robím, tak ja nebudem príjmať zápas, keď nie som pripravený. Takže ver tomu, že ja keď sa tam postavím za ten stôl, tak ja tam nestojím len tak. Ja tam stojím, lebo pol rok vyšiel tak, jak mal. Ja tam síce neprídem v životnej forme, ale už keď som ten zápas slúbil, tak to dodržím, aj keby padali traktory z neba, to prisám Bohu, že tam odoznám aj dušu, aj keď teraz normálne som není v životnej forme, prisám Pánu Bohu, že tam nechám aj všetko na tom stole, všetko. Aj keby som tam mal zemrieť. Ale to je krásný, Adame, to je jako fakt... Bo už je mi to zase také, že keby som ja teraz mal povedať, že dobre, nie som teraz vo fyzickej forme, bolí ma tá ruka, neviem čo, tak zase to prehodíme a potom si tí ľudia budú čo mysleť. Ne, už to proste chcem aj ja. Chcem aj ja už ísť proste tie vendety a už proste ja tam nechám aj dušu, aj keby neviem čo malo ísť. Lebo ja furt som zastanca toho, že keď sa to nedá cez jednu techniku, sa to bude dať cez druhú. Ale víš, co to znamená, protože Janko vlastně teď to řekl. On, dokud nebude 100% si jistý, že to dá, tak, nebo 99% jistý, že to dá, tak on by ten zápas možná nejspíš ještě nechtěl. Já to nemyslel tak, že vyhraju. Já jsem to myslel tak, že se tam postavím s tím, že ta příprava je top, že jsem tomu dal tu práci a že prostě mám to najety. Já bych ani nechtěl zápas za rok s tím, že bych tam došel v téhle formě. Ne, že by tahle forma byla špatná, ale já chci každý rok přijít jak jiný pákař. A chci tam dělat ty schody a posouvat tu úroveň vždycky o level dál. A pokud bych měl pocit, že to nedokážu, tak to radši nebudu dělat vůbec. Takže v podstatě z tvý strany, jak to na mě zní, že jdeš na jistotku a prostě Adam má velký problém. Myslím si, že ano, myslím si, že mě nedokáže zastavit. No. Je to možné, že bude to myšľať, ale tam aj tie štarty, vieš, ja sa tiež nachystám, ja tam tiež nebudem iba tak, jak nejaké drncátko, že no poď udri si, vieš. Dobre, ja tiež nie som pomalý. Tam aj dobre, čo máš ty, je veľmi dobré to, že ty máš dobre napnutú ruku hneď zo štartu, vieš. Že tam už sa potom ináč ide do dobre napnutej ruky, nejaký trh alebo štart, vieš. Ja si musím dať veľký pozor a veľmi musím rozmýšľať ja teraz, keď som není ešte ani Teraz ja nemám životnú formu, ani sa tomu neblížim, ani nejsom niekde, som tak možno niekde na strede, ale ja si musím dať veľký pozor na to, čo teraz budem robiť u toho stola. Ja tam teraz nemôžem chybovať, nemôžem tam teraz dojsť tak, že ja sa na to musím
dvakrát plne sústrediť, hej, a 100-krát viac sa na to musím zamerať na tú techniku viac než on, hej. Ako to teraz nebude tak, že Lahobia teraz... Za mňa na tebe práve stojí, aby si vyťažil tie roky skúsenosti, ukázal mi niečo, čo ja neviem, vyškolil ma tam, že ma nachytáš na niečom, čo možno ani nepoznám a utrháš si na tom body. No. To je za mňa ako na tebe. Tak asi. Tiež by som takto povedal. Hej. No aj hovorím, aj teraz sa toľkokrát trápim, aj zaspávam bolesti, alebo ja prídem domov o nejakej 20. z roboty a ešte idem na tú hodinu si zatrénovať. Aj včera ste mohli vidieť, keď som pridal do príbehu, že 40 kg na pronáciu. A trénujem to teraz, rácham to aj teraz pravidelne, už teraz celý mesiac chodím každú nedeľu na sparingy. Hej, vtedy som ani nechodil minulý mesiac a tak potreboval som si doliečiť tú ruku a teď. Uvidíme, no. Ale určite bude aj odveta. To prísť sám Bohu. Ale na tom stole, na tento prvý zápas, ja nechám aj život. To prísť sám Bohu. Aj keby som tam mal byť do nebezpečnej pozície a nechať si tam zlomiť ruku, tak to fakt urobím. Ako ja som blázon toto. Bola už zlomená ruka na riveloch? Ne, díky bohu ne. Tak odpadíme. Možno bude poprvýkrát. Porci, pomaličku budeme schylovat tady ten rozhovor ke konci, protože bychom se tady mohli asi bavit do nekonečna. Docela dobrá chemie. A já bych chtěl vám dát slovo, abyste řekli každý navzájem sobě nějakých pár slov. Co ten druhý by měl slyšet od vás před zápasem, protože zápas ještě vsuvka malá bude příští sobotu 22. listopadu po Vrli anebo na livestreamu na streetarwrestling.com. Takže máte slovo a vemte si to, kdo chcete. Začni. No tak má sa na čo tešiť, no, lebo ja sám neviem, čo tam vyskúšam, ale mňa vždycky napadne niečo. A určite to nebude nejaká prechádzka rúžovou záhradou, to si môžeš byť istý. Dobre, asi toľko k tomu môžem povedať iba. Ja ti odkazujem, nech zúročí všetky tie roky, čo si tomu dal, všetky tie zápasy, všetky tie techniky, čo si sa učil, lebo ináč príde v podstate len silný amatér a ukáže ti, že tie techniky možno zase tak veľa nespravia. Tak. A vy, priatelia, kupujte nové televízory, notebooky, všetko, nech to môžete pozerať. Livestream, všetko. Já vám moc děkuju, fakt tady to, za mě tady to bude fakt největší zápas Československa v páce, jakože jsem si tím naprosto jistý, potom jsem zvědavý, kdo to překoná. A těším se na to, fandím vám oběma, fandím tady tomu sportu, prostě je to bomba. A děkuju, že vlastně díky vám ta páka roste, jo, protože opravdu díky vám ta páka roste, opravdu. Takže díky moc ještě jednou a těším se na vás za týden. Hodně zdaru, hodně štěstí, hodně sil. Tešíme sa. Takisto napodobne. Ďakujem za príležitosť a snad sa to podarí. Čaute. Mějte se krásně, borci. Čus. Čau. Čau.